Ho, ho, ho. Čaute všetci. O cca 3 minúty mi končí baterka a ocitol som sa na nádhernom mieste, som tu sám a napadla ma taká vec, že vám niečo poviem. Nebude to nič z oblasti tréningu, stravovania, suplementácie. Nebude to žiadna odpoveď na vašu otázku. Bude to úplne, možno pre niekoho divné, ale chcem vám povedať, tešte sa z maličkosti. Úplne z každodenných, debilných, smiešných, banálnych maličkostí, ako je napríklad západ slnka. Majte sa radi, usmievajte sa, nájdete si cieľ, pracujte na ňom deň za dňom, mente svoje sny v realitu, nemajte len veľké reči, stojte si za svojím, pomáhajte si navzájom a buďte fit ľudia. Čo skoro začnú veľké veci. Veľmi veľké veci. Majte sa.